Občianske združenie Deťom pre život organizuje už 13 rokov projekt Na bicykli deťom. Do projektu sa zapojili aj obyvatelia obce Lúčka v okrese Svidník. Charitatívny projekt Na bicykli deťom pre život vznikol v roku 2010 s cieľom podpory a pomoci onkologicky chorým detským pacientom. Dobročinná cyklojazda sa stala každoročnou júnovou tradíciou. Bicykel spája, je to šport a je to aj motivácia. Ja osobne som tiež prešiel na bicykel a vidím v tom veľkú motiváciu, je to fenomén, takže a podporuje to spájanie ľudí. Tento rok trasa vedie po východnom Slovensku. Jednou zo zastávok bola aj obec Lúčka v okrese Svidník. Do cyklojazdy sa mohol zapojiť každý. Dospelí, deti či seniori. Okrem finančnej čiastky podporujeme aj duchovne. To znamená, že snažíme sa v našich myšlienkach, v našich srdciach a niekedy aj v tých modlitbách spomenúť si na tie deti, ktoré potrebujú našu nielen fyzickú pomoc, ale samozrejme aj duchovnú, na ich podporu a to, aby ľahšie a miernejšie znašali tie svoje trápenia, ktoré majú. Treba podporiť dobré veci, akcie, ktoré pomáhajú životu a myslím, že je dobré, aby sa to dostalo do povedomia ľudí, že sú tu aj ľudia, ktorí majú nejaké zdravotné problémy a že ak sa dá pomôcť a sú nejaké na to možnosti, tak treba to využiť. Finančné prostriedky budú použité na účely rekondičných pobytov pre deti a rovnako poputujú na detské onkologické oddelenia v konkrétnych nemocniciach.